Ahoj, tak mám tu tieto parádne chlapčenské topánky, úplne fantastická farebná kombinácia. Podrážka je 0,40, je to taká hrubšia podrážka. Vpredu sú topánky také gulaté, širšie, mekučké, krásne mäkké. Za pätou je samozrejme spevnenie, sú také taká normálna šírka petičky až širšia päta, takže úplne na tenké nožičky asi nebudú, na tenké petičky. Takto. Topánočky sú celokožené, sú prišité k podrážke, respektíve ten zvršok je prišitý k podrážke. Je tam použitého naozaj malinko lepidla, takže väčšinou teda nazývame ich flexiblové. Ešte takto podrážka zo spodu, krásne taká tenisková. Výška je nie príliš vysoký členok, bývajú aj vyššie, takéto členkové, ale toto je taký nejaký prechod medzi nízkymi poltopánkami a teda členkovými topánkami. Parádne spravené takéto vymekčenie okolo členku. Vnútrajšok je kožený, je celokožený. Topánky sa zapínajú šup, jeden suchý zips, druhý suchý zips, dajú sa pekne dotiahnuť a teraz vidím, že aj na užšie členky budú vhodné a majú vyberateľnú stielku, tam má taký vaničkovitý tvar, takto vyzerá zo spodu. Má vpredu pod prstíkmi takúto penu, asi 3 mm vysokú a teda na tej stielke je taká 0,5 mm vrstvička kože. Takže takto.